sme chteli, aby sme zaznieli akoby vyšší level než toho, co děláme, aby sme sa i my osobně inspirovali. Maruši, je to vaše. Takže ja som Maruš Žarčina, ako už Petr spomínal, som z Jihomoravského inovačného centra. Čo je to vlastne Jihomoravské inovačné centrum? Tak je to inštitúcia, ktorá podporuje rozvoj vašich nápadov, rozvoj podnikania, či už pre ľudí, ktorí majú inovatívny nápad, pre inovatívne firmy, alebo aj pre vedcov, pre ľudí, ktorí chcú robiť niečo nové, chcú to robiť inak, tak ako je to doteraz. Takže v podstate je to obrovské množstvo tímov a projektov, na ktorých robíte, ktoré chcete rozvíjať, ktoré sú iné, ktoré chcú niečo zlepšovať, takže v podstate možno práve pre niektorých z nich je to, čo robíme, môže byť zaujímavé. Prečo som si dneska prišiel? Ja som pôvodne, respektíve tá prezentácia je k tomu, je to o podnikání, ale dá sa to aplikovať práve aj na rozvoj projektov. Nie je to len o celkovo podnikání, ale aj o tom, mnohé z týchto vecí sa dajú použiť práve pre tie vaše projekty a ako s nimi pracovať. Kto z vás uvažovalo podnikanie? Po škole bude niečo robiť na vlastnej nohe, alebo respektíve bude pokračovať ako podnikateľ. Je tu niekto taký? No, tak niekto sa nájde. A z tých vás, kto už podniká momentálne? Tak, máme tu možno dvoch. Tak možno prečo vôbec začať podnikať, alebo prečo napríklad ak vaše projekty, ktoré sú možno pre verejnú sféru, respektíve sú možno sú pre knižnice, ale v zásade je možné ich robiť aj tým spôsobom, že to vytvoríte ako produkt, ktorý budete reálne následne predávať a možno práve knižnice budú tým vašim zákazníkom. Takže čo to podnikanie prináša? Podnikanie nie je ľahké. Podnikanie znamená množstvo investovaného času. Určite viac, ako keby ste robili niekde od 9. do 5. v práci. Určite to znamená, že sa vám zpočiatku nemusí dariť. Môže to znamenať, že vám vyjde až druhý, možno tretí projekt. Je to o tom skúšať, hľadať to, o čom to je. Hľadať nájsť tú správnu cestu. Prináša isté riziko, na druhej strane ste si vlastným pánom. Môžete si rozhodovať o tom, ako chcete tú vec, ktorú robíte, rozvíjať. Akým spôsobom, kam ju chcete smerovať, kam sa chcete vy sami rozvíjať. Nie je to len o tom, čo robíte, ale aj o vás. Takže, aby ste sa rozvíjali i vy sami. Čo napríklad v práci, alebo keď sa niekde zamestnáte, tak je vám množstvo vecí diktovaných, ako to máte robiť. Práve to, ako sa máte možno vystrať, tak práve to je nám diktované. Takže v podstate... Naruši, vy ne, vy mluvte spisovne, je to... Takže prečo možno uvažovať o tom, že vydať sa tou svojou vlastnou cestou, rozvíjať tie svoje vlastné projekty? Je to práve tá sebarealizácia, dať do toho to svoje. Ako možno začať? Nie je to všetko len o tom, že máte vlastnú firmu, máte nejakú a rozvíjate. Začnite možno na začiatku, uvažujte o tom neformálne, robte, hľadajte veci, ktoré vás bavia. Je tu množstvo, sú tu ľudia, ktorých baví to, čo robíte, pracujte na tom, rozvíjajte to. Skúšajte nové veci, hľadajte, čo by bolo dobré, ako sa dá zlepšiť. Ako na tom pracovať, ako to rozvíjať. Potom, keď už možno máte niečo, čo vás baví, respektíve viete, čomu by ste sa chceli venovať, tak sa na tom je potrebné zamyslieť sa, pokiaľ to chcete mať ako vlastný biznis, zamyslieť sa na tom z tej formálnejšej stránky, na čo spôsobom poriešiť veci ako živnosť a podobne, to tam budem rozoberať. A možno sa zamerať na to, urobiť si lepší ten prieskum, čo vlastne napríklad tie knižnice potrebujú, alebo v čom je potenciál. Jedným z takých príkladov o podnikaní je práve Bedrock. Bol to nápad, ktorý vznikol v 75. Bol to človek, ktorý raz večer rozmýšľal o tom, že ako mať domáce zvieratko, že o psa sa treba starať, o mačku sa treba starať, tak dostal v podstate večer príklivý nápad, že domáce zvieratko by mohol byť aj kameň. A začal v podstate predávať kameň s návodom o tom, ako sa vám starať,
celé to zabalil do peknej škatulky a na tú dobu to predávalo skoro $4, čo v dnešnej dobe je oveľa viac. A v podstate zarobil na to milióny, chcem tiež kúpiť USB kameň, ktorý nemá v podstate úplne žiadnu funkciu, len sa pripojí k počítaču alebo do steny alebo hocičomu, má úplne vždycky rovnakú funkciu, je to kameň, ktorý na vás pozerá. Takže v podstate podnikanie nie je možno len o tom, že máte niečo geniálne, ale v podstate niekedy úplne jednoduché a tie základné myšlienky vám môžu priviesť to, priviesť ten úspech, priviesť niečo, čo môžete ďalej rozvíjať a nemusí to vždy byť zložité. Potom som sa dostal k tomu názvu, že ako si zrujnovať biznis. Nemusí to byť len o biznise, no to si potom predstaviť, ako si zrujnovať projekt, ako si zrujnovať vašu prácu, v podstate dá sa to aplikovať na všetko. Prvou základnou vecou nerobte nič. Tým nepokazíte, keď nič nerobíte, nič nepokazíte, nikam nič nedosiahnete, určite si tým zrujnujete to, čo nebudete v podstate robiť. Takže možno by ste zistili, že by vás to mohlo baviť, motivovať, naplňovať, ale to vy určite nechcete. S nikým o tom nehovorte, ak už niečo začnete robiť. Nechajte si všetko určite pre seba, pretože druhí majú len dobré nápady, môžu vám niečo pomôcť a náhodou by vás to posunulo niekam ďalej. Náhodou by ste dostali spätnú väzbu, ktorá by vám pomohla vylepšiť to, čo robíte, takže určite o tom s nikým nehovorte. Pokiaľ by ste o tom náhodou chceli s niekým hovoriť, respektíve chceli dostať spätnú väzbu na to, čo robíte, tak máme aktivitu, ktorá sa volá Miss Minutes, najprvšia bude 8.12, kde môžete v 5 minútach predstaviť váš projekt. V podstate to, čo robíte, a dostať spätnú väzbu od odborníkov z praxe na ten váš projekt, kam ho možno posunúť, kam ho rozvíjať. Viac informácií k tomu nájdete na stránke www.missminutes.cz. Pokiaľ sa už rozhodnete, že o tom viete hovoriť, tak nikoho nestretávajte s nikým sa nestretávajte, nehľadajte si kontakty, nerozvíjajte tú sieť kontaktov, pre ktorých by to mohlo byť zaujímavé, tak si určite zrujnujete to, čo robíte. Mohlo by vás to posunúť ďalej. A pokiaľ by ste sa chceli s niekým stretnúť, tak 24.11, to je najbližší štvrtok, o 17.32 Via Café. Je to v podstate stretnutie Startup Clubu, či aktivita pre ľudí, ktorí chcú začať podnikať, možnosť sa stretnúť, najbližšie to sa budem venovať práve začiatku podnikania, ako je to s daňovými vecami, s odvodmi, ako možno, ako sa týka týchto vecí, viac informácií na webových stránkach. Pokiaľ máte nejaký produkt alebo službu, tak ju netestujte. Nepýtajte sa toho, pre koho to je určené, ako by si to on predstavoval, alebo ako by to malo byť slúžiť, pretože ako by to malo slúžiť. Pretože by ste zistili, čo tí vaši zákazníci, alebo tie vaše napríklad knižnice, čo pre nich, čo ich trápi, čo by chceli. Takže to určite nerobte, pretože by ste mohli vyrobiť fakt dobrý produkt, alebo službu, alebo projekt, a to vy určite nechcete. Určite neinvestujte do ľudí. Ľudia, ktorí sú tak, tí prinášajú nadšenie, prinášajú energiu, prinášajú dobré nápady. Tí ľudia, ktorí sú vo vás v týme. Čo sa týka investície do ľudí, najať si odborníka, hovorím sa, že najať si odborníka je drahé, ale amatéra ešte drahšie. To znamená, že pokiaľ premýšľate o tom najať si niekoho za, pokiaľ máte nejaký projekt, chcete ho rozvíjať, dostajete si napríklad na to možno grant alebo nejakým spôsobom financie, premýšľajte o tom, že či najať si niekoho za vlastný peniaz, úplne to najlepšie riešenie, pretože vlastne môže stať tu obrovské množstvo času, obrovské množstvo napríklad následných oprav, pokiaľ ten človek nebude schopný vám to urobiť to, čo vy požadujete alebo to, čo vy potrebujete. Pokiaľ máte svoj produkt alebo službu, tak určite sa nehľadajte možnosti, kam to uplatniť. To sa nejakým spôsobom predá, nájde si to zákazníkov. Zákazníkov je potrebné si hľadať v dnešnej dobe, takže takisto napríklad pokiaľ máte možno aj oslovať knižnice, záleží to na vás. Čo sa týka ďalších vecí, robte určite všetko sami, nedelegujte. Vy viete určite všetko, viete možno programovať, po večeroch upratujete kancelárii, po večeroch
podstate riadite ľudí a zároveň si vyplňate daňové priznanie a zároveň pracujete na tom svojom projekte, určite robíte všetko sami. Nikto nevedia robiť nič lepšie, tým si určite zaujímajte biznis, alebo respektíve projekt. Pokiaľ by ste chceli rozvíjať a nájsť ľudí do svojho napríklad týmu alebo projektu, tak StarCube je to akcelerátor, ktorý robí Moravské inovačné centrum a jeho cieľom je preniesť nápad alebo myšlienku alebo projekt, ktorý je v určitej fázi, pomôcť ho rozvinúť. Je to 4-mesačný intenzívny program, ktorý je od februára do júna roku 2012 bude prebiehať v ďalšom semestri. Budú sa vedovať konzultanti, mentori, vlastne všetko, čo sa naučíte počas tohto programu, tak môžete využiť, respektíve hneď aplikujete na ten svoj daný projekt. Nie je to obmedzené oborom, takže je to v podstate určené aj pre vás, pre tými, ktoré sú tu, pokiaľ máte záujem rozvíjať ten svoj produkt alebo vašu službu. Pozrite sa na naše stránky, možno vás to zaujíme, prihláste sa. Keď máte svoj vlastný projekt alebo biznis, tak neplánujte. Plánovanie vám pomáha vytvoriť dobrú stratégiu, možno by ste prišli na nejaké veci, ktoré by vás inak nenapadli. Takže, ale to vy určite nechcete, chcete si zrujnovať to, čo robíte. Pokiaľ máte niečo, čo funguje, čo je zavedené, určite si ostaňte v Českej republike. V Českej republike je 10 miliónov ľudí, to, že po svete je ešte 700 krát viac, tak to je v podstate pre vás určite nepodstatné. Vy chcete byť len to. Napríklad knižnice určite nie sú za hranicami, takže väčší trh vám priniesie len možno viacej potenciálnych zákazníkov alebo väčšie možno vo výsledku nejaké príjmy, ale to určite s projektom službou nechcete. Možno takým príkladom je projekt Gina, ktorý vznikol ako vysokoškolská diplomová práca. Je to software alebo služba, ktorá koordinuje záchranárske zložky a expandovali do zahraničia. V súčasnosti je to brnenská firma, ktorá nás je Moravskom inovačnom centre a v súčasnosti sa ich produkt využíval na Haiti po zemetrasení v Japonsku. Takže v podstate ide to, dá sa dostať aj s nápadom, ktorý máte v relatívne krátkej dobe do zahraničia. Je to možné, ale treba chcieť. Takou je ďalšou možnosťou Imaging Cup, je to technologická súťaž Microsoftu, do ktorej sa môžete prihlásiť. A je to riešenie reálnych problémov, takže čo som tu videl projekty, tak pre niektoré z nich by to mohlo byť určite zaujímavé, ako dostať tú svoju myšlienku niekam ďalej. Zároveň pokiaľ bude ten projekt zaujímavý a podarí sa vám vyhrať v niektoré z kategórií české finále, tak Microsoft vám umraní na finále, ktoré je v Austrálii budúci rok. Takže si môžete zároveň urobiť zaujímavý výlet. Viac sa o tom môžete dozvedieť na webových stránkach alebo prísť na informačný workshop, ktorý bude 24.11. na Fakulte informačných technológií VUT. A hlavne na záver možno, nemajte žiadne sny, nemajte víziu. Tým určite všetko pokazíte, pretože mať sen a mať víziu, to je to, čo vás niekam poháňa ďalej. Čo vás rozvíja, respektíve za čím je to určitý cieľ, kam chcete ísť a kam sa chcete posunúť, takže možno by ste zároveň prišli na nejaký nový nápad, ale to asi určite nechcete. Napríklad Bender Robotics, ich cieľom je zmeniť reklamný trh kompletne a v podstate taký produkt je reklamný robot, možno ste ho už mali možnosť vidieť, to sa objaví aj v nákupných centrách v Českej republike a v podstate tento ich vízio bolo akým spôsobom niečo urobiť iné a je to vec, ktorá je veľmi zaujímavá, tak sa môžete pozrieť, ako taký robot vyzerá na ich stránke. Takže možno by som to nejakým spôsobom zhrnul, je to v podstate o troch takých veciach, buďte otvorení. Rozprávajte o tom, čo robíte, diskutujte s ľuďmi, pýtajte sa ich, prezentujte, dávajte o sebe vedieť. Čo týka kompetencií, tak hľadajte ľudí, ktorí vedia niečo, spájajte sa, rozvíjajte sa, učte sa, plánujte. A majte svoju hlavne majte víziu, že chcete niečo robiť, čo je toho cieľom a výsledku a kam by ste sa chceli podať. Kam by ste to chceli posunúť, kam by ste chceli rozvinúť svoje projekty.
takže to asi možno, keď to zvládlo to obrovské množstvo firiem, toto sú niektoré firmy, ktoré v podstate sú u nás v Bielomoravskom inovačnom centre v inkubačnom programe, buď firmy alebo priamo produkty, takže dá sa v podstate od nejakej myšlienky, pokiaľ sa za tým idete, dá sa to rozvinúť, je to reálne. Ja sa teraz pýtam, máte nejaké dotazy? Na mňa.